Vítajte pri sledovaní vlogu číslo 7. Toto video je trošku viac zamerané pre ľudí, ktorí sú lenivší a nechcú si svoje jedlo vážiť a zapisovať. Aj napriek tomu sú spôsoby, ako efektívne schudnúť, a v tomto videu zaznejú tipy a triky, ako sa to dá jednoducho dosiahnuť. Prajem vám príjemné pozeranie, ďakujem, že ste si opäť naladili tento kanál. Na začiatok vám ale musím povedať, že najefektívnejší spôsob, ako schudnúť a dosiahnuť svoj cieľ, je si jedlo vážiť a zapisovať, pretože máte presné, stanovené čísla, ktoré každý deň dosiahnete, a ak niečo nie je tak, ako by ste chceli, dokážete s tým jednoducho narábať. Tipy, ktoré zaznejú v tomto videu, sa dajú veľmi ľahko využiť aj v prípade, keď nemáte zrovna možnosť si jedlo vážiť a zapisovať, že ste v takých podmienkach, ako je napríklad dovolenka alebo nejaký zahraničný pobyt alebo výlet. Na začiatku tohto videa musím spomenúť tri základné podmienky pre efektívne chudnutie. Prvá podmienka je kalorický deficit, a to známa rovnica, že musí byť väčší výdaj ako príjem. Ďalšie dve podmienky sú dostatočný príjem bielkovín a silový tréning. Jedine tak zabezpečíte to, že budete chudnúť tuk a nie svalovú hmotu. Pretože svalová hmota je tiež potrebná na vytvarovanie peknej postavy. Ak chce niekto schudnúť, na začiatku by som určite poradil, aby si svoje jedlo vážil a zapisoval. Pretože len tak bude mať predstavu o tom, čo prijíma, aké množstvo, aké potraviny znamenajú. Potom sa vám už trošku ľahšie bude aj orientovať v tom, keď si nebudete jedlo zapisovať, ale budete mať v hlave ako takú predstavu, že čo ste vlastne prijali. Teraz si už môžeme povedať konkrétne veci, ako si veľmi jednoducho dokážete znížiť váš kalorický príjem. Snažte sa prijímať čo najviac potraviny s vysokým zasycovacím efektom. Tie s nízkym zasycovacím efektom sú napríklad biele pečivo, kroasanty, a naopak tie s vysokým zasycovacím efektom sú ovocie, po prípade jedlá, ktoré majú vysoký obsah bielkovín, komplexné sacharidy, ako je rýža alebo ovsené vločky, a podľa výskumov najväčší zasycovací efekt mali varené zemiaky. A keď budete sýti, nezostane vám už priestor na príjem iných hlúpostí, a teda nenavýšite váš kalorický príjem. Znižte si alebo vymedzte si čas, počas ktorého budete prijímať jedlo. Môžete tak urobiť vynechaním napríklad raňajok alebo večere. Mnoho výživových poradcov radí vynechať večeru, ale nie je to preto, že metabolizmus by sa večer jednoducho spomaloval, ale je to skôr preto, že ak budete mať čas napríklad jesť do 18. hodiny, už potom nestihnete zase vykradnúť chladničku a napríklad vybagrovať Nutellu. Takže metabolizmus sa nespomaluje, ale je to dobrá finta na to, aby ste jednoducho neprijímali večer ešte nejaké nadbytočné kalórie. Tekuté kalórie, ktoré prijímate napríklad vo forme latte, ochutenej minerálky, pive alebo v čaji s cukrom, sa snažte nahradiť ich bezkalorickou alternatívou, a ak sa bojíte umelých sladidiel, tak podľa výskumov v obmedzenom množstve sú absolútne bezpečné. Jednou z možností, ako si znížiť svoj kalorický príjem, je low carb dieta. Táto dieta je založená na vysokom príjme bielkovín a tukov, pričom sa vynechávajú sacharidy, ale túto vec neodporúčam aktívnym ľuďom a ľuďom, ktorí športujú, pretože v tom prípade sú sacharidy veľmi potrebné. Ale na druhú stranu ľudia, ktorí nevedia dodržať určitú inú formu diety, môžu oceniť zrovna túto diétu, aj keď z dlhodobého hľadiska to bude veľmi ťažko udržateľné.
pitím pohára vody pred každým jedlom dokážete váš kalorický príjem znížiť až o 22% a všeobecne mojim klientom odporúčam mužom, aby vypili aspoň 3,5 litra čistej vody a ženám 2,8 litra vody s tým, že ak ste na toto není zvyknutí, začnite pomaly a postupne navyšujte, kľudne tomu nechajte aj 2 týždne, ale tomu metabolizmu to veľmi pomáha, takže doprajte si čistú vodu aj v trošku väčšom množstve. A na záver ešte jedna rada, snažte sa jesť pomaly, aby stihol prísť signál do mozgu, že už ste sýti, pretože určite sa vám to stalo, že ste sa najedli, neboli ste spokojní a tak ste sa ešte v podstate dotlačili niečím iným a nakoniec ste boli prejedení. Takže nechajte tomu telu trošku priestor na to, aby jednoducho pocítilo, že už je sýté. Dbajte na kvalitný spánok, pretože nedostatok spánku môže spôsobiť aj to, že váš príjem sa zvýši. Podľa výskumov sa hovorí dokonca o 22% náraste, takže dbajte na kvalitu spánku, aby ste jednoducho dokázali udržať tento nižší kalorický príjem. Tak a máme tu záver tohto videa. Verím, že v tomto vlogu zazneli informácie, ktoré vám pomôžu pri dosahovaní vašich cieľov. Ak chcete podporiť moju tvorbu, viete, čo máte spraviť. A na záver vám prajem už len, majte pekný deň.